Dobrý deň, vítam vás pri ďalšom pokračovaní seriálu mojich top 5 a dnes to bude mojich top 5 najväčších hitov. Keď som si ich zoradil, vybral tých top 5 hitov, zistil som a uvedomil som si, že všetky pochádzajú z 80. rokov. A je to preto, že v tých časoch som bol tínedžer, nalepený na rádiu, počúval som poľské rádio, program, druhý program Čieči, kde sa vysielali hitparády z celého sveta, Poliaci si robili vlastné hitparády a dalo sa tam počuť všetko, čo v tom čase vo svete letelo. A hudbu som vtedy vnímal naozaj ako sled hitov, ktoré sa objavovali, ktoré leteli na hitparádach a ktoré neskôr potom vychádzali na platne. To, čo bolo predtým a páčilo sa mi v hudbe, to som si postupne zadovážil na platniach, na CD-čkách a takisto to, čo bolo potom. Ale neregistroval som to ako jednotlivé hity, ale skôr ako albumy alebo koncerty, keď som navštívil teda koncert. Ale to obdobie medzi smrťou Johna Lennona a medzi smrťou Freddie Mercuryho, to obdobie 80. rokov som naozaj sledoval ako jednu dlhú hit parádu. Inšpirovaný tými hitparádmi, tiež som si založil svoj vlastný zošit, vlastné hitparády, robil som si ich každý týždeň. Vždy v sobotu do obedu som si každú tú pieseň pustil a okomentoval. Zošit zo základnej školy sa mi nezachoval, ale tento je z gymnázia a mnoho tých piesní, ktoré tu sú, sa mi páči aj dodnes, ale ešte viac tých piesní si už ani nespomínam. Respektíve už ich nepočúvam. A do tých dnešných top 5 som vybral piesne z takého prieniku. To, čo sa mi páčilo vtedy, ale páči sa mi aj dnes. Začneme čestným uznaním. To čestné uznanie dnes pôjde na Slovensko. No a kto bol najväčším hitmakerom a vždy je najväčším hitmakerom, ak nie Janko Lehocký. No a vybral som pieseň Roberta z platne poslednej platne Modusu, keď sa raz oči dohodnú. Tá platňa je fantastická, progresívna, každá pieseň, ktorá je na nej veľmi zaujímavá a originálna, ale pieseň Roberta bola asi najväčším hitom z tej platne a pripomínala mi svoju, a dodnes mi pripomína svojou atmosférou, svojou harmoniou, svojím zvukom môjho milovaného Stevie Wondera, tak preto som asi túto pieseň vybral. Čiže čestné uznanie dnešné Roberta Modus a Janko Lehocký. Na 5. miesto som vybral pieseň Shout skupiny Tears for Fears. Skupina Tears for Fears sa mi páčila vtedy. Ich najväčšia platňa, najlepšia Songs from the Big Chair vyšla dokonca aj v opuse. A považujem ju za jednu z najväčších a najvýznamnejších platní 80. rokov. Je nabitá hitmi, tam je jeden hit za druhým. Aj tak, ako sa v Beatles spojil talent Johna Lennona a Paula McCartneyho, tak Tears for Fears sa spojil talent Rolanda Orzabala a Kurta Smitha. Obidvaja fantastickí speváci, prvý gitarista, druhý bas-gitarista. Navytvorili spolu množstvo hitov a ten Shout, tá pieseň Shout je naozaj ukážkovým hitom, ktorý keď počujete raz, tak si ho zapamätáte navždy. Nástup bicích a krik, shout, shout, proste 5. miesto, Tears for Fears a shout. Na 4. miesto som vybral človeka, ktorý sa v týchto mojich tedajších hitparádach pravidelne umiestňoval na špičke takých rebríčkov, ktoré som si tiež robil, že najlepší spevák, najlepší gitarista. Volá sa David Gilmour. A čo sa týka hitparád, tak v solové pesničky som tu nenašiel Davida Gilmoura, iba piesne skupiny Pink Floyd, ktorý on bol teda frontmanom skupiny Pink Floyd, gitaristom a autorom väčšiny skladieb v tom čase, spevákom. Ale musím povedať, že je tu množstvo pesniček od Pink Floyd, ale dnes Pink Floyd
sa mi až tak nepáčia, vtedy patrili medzi mojich naozaj medzi moje najobľúbenejšie skupiny a bol som aj na ich koncerte na Strahove v Prahe a bol to nádherný koncert, nezabudnutelný. Nuž, ale niečo mi dnes v tej hudbe Pink Floyd vadí a asi to je taká tá temná stránka, taká tá temnota, ktorá je tam prítomná v tej hudbe. A solová tvorba Davida Gilmora, tak tá má v sebe to, čo sa mi páči v Pink Floyde a nemá v sebe to, čo sa mi nepáči na Pink Floyde. Teda je to naozaj čistá hudba bez nejakých obťažitých tém filozofických a riešení nejakých introvertných zádum a neviem čoho, bez zádumčivosti. Proste je to naozaj číra hudba bluesová, dá sa povedať. Dežo Ursini mi svojim feelingom a svojim prejavom veľmi pripomína Davida Gilmora, takže Deža Ursiniho mám nesmierne rád a Davida Gilmora tiež, čiže ten ich prístup k hudbe a ten feeling, ktorý obidvaja majú, je mi veľmi blízky a preto som vybral ako štvrté miesto pieseň Near the End, ktorá pochádza z platne About Face, ktorá vyšla v 80. rokoch. Je to asi pieseň, ktorú si na YouTube púšťam, hádam najčastejšie. Čiže naozaj hit, ako má byť, Near the End, David Gilmour. Will you just turn it over and start? Is there a stirring in your heart? Na treťom mieste mám pieseň Cloud Busting Kate Bush a táto pieseň trošku aj súvisí s tým spomínaným Davidom Gilmourom. V 80. rokoch, keď táto pieseň vyšla na platni Hounds of Love, už bola Kate Bush naozaj hviezdou prvej veľkosti, jednou z najväčších speváčok na svete, najväčších hviezd. Ale jej kariéra už začala o 10 rokov skôr, ešte v 70. rokoch, keď ako tínedžerka už vydala svoj prvý album a naozaj zasvietila ako supernova a bola to do veľkej miery zásluha aj Davida Gilmora, ktorý ju objavil, ktorý jej pomohol s tým prvým albumom a ktorý aj mnohokrát aj na koncertoch hrával gitaru, teda spolu s ňou hrával. Takže David Gilmour sa zaslúžil aj objav Kate Bush. Kate Bush patrí medzi moje najobľúbenejšie speváčky spolu s Martou Kubišovou, Johnny Mitchell alebo Mariko Gombitovou. No a pieseň Cloud Busting je vynimočná, ako celá Kate Bush je vynimočná. Nikto iný tak nespieva, nekomponuje a nemá taký prejav ako Kate Bush, ale ešte aj v rámci jej diskografie je pieseň Cloud Busting vynimočná, lebo pojednáva o veľmi krásnom príbehu a krásne video. Aj keď v tom čase v 80. rokoch sme videa veľmi nemali možnosť sledovať našej komunistickej televízii, nevedeli sme, že čo na MTV beží. Ale potom až neskôr dodatočne som si to video pozrel a nebudem prezrádzať. Je to naozaj jeden veľmi dojímavý, krátky film, ktorý sprevádza túto nádhernú pieseň. Čiže Cloud Busting na treťom mieste, Kate Bush. You're like my yo-yo, that glowed in the dark. What made it special, made it dangerous, so I bury it. Na druhom mieste mám kapelu, ktorá v tomto zošite asi je napísaná najčastejšie. Tuto mám, že výročných top 5 za roky 1980, top 50 teda, pardon, 1987 až 1988. Čiže 50 mojich najobľúbenejších piesní v priebehu 2 rokov. A narátal som tú skupinu Merillion 5 krát. V tom čase spolu s Pink Floyd a Genesis to bola asi moja najobľúbenejšia skupina. No a na 40. mieste je pieseň, ktorú som vybral dnes ako na druhé miesto mojich top 5 a volá sa Kaylee. Dnes už Merillion tiež veľmi nepočúvam. Neviem,
asi hlavným dôvodom je ani nie temnota, ale skôr taká nostalgia a smútok, ktorá v ich piesňach je. A ten smútok sa tam objavil až po odchode speváka s menom Fish. A práve v 80-tych rokoch s nimi spieval Fish a tá ich hudba bola plná energie až takej nahnevanosti, ktorá mi vtedy veľmi imponovala ako tínedžerovi, ale pieseň Kaylee je výnimka. Je to veľmi jemná a krátka pieseň, hitovka, ktorá veľmi často aj v rádiách znie. Marillion sú progresívno-rocková skupina. Progresívny rock je známy tým, že dĺžka skladieb je v priemere 10 minút a práve Kaylee je výnimka, keď progresívna kapela urobila krátky hit a bol to asi ich najväčší hit v jej kariére. Čiže a dodnes mám veľmi rád tú pieseň. Bol som tiež na koncerte skupiny Marillion tuto v Bratislave, bol to nádherný koncert. Fish tam nespieval, Fish sa koncertoval v Ostrave, kde som tiež bol a bol to tiež fantastický koncert, ale to spojenie Fish a Marillion mám predsa len asi najradšej a práve z toho času pochádza pieseň Kaylee. Je to ženské meno Kaylee, je to love story, love song. A je zaujímavé, že mnoho dievčat, vlastne dnes už mladých žien v Škótsku a v Anglicku sa volá Kaylee práve preto, že v čase, keď tá pieseň bola na špičke hitparád, tak ich rodičia sa teda inšpirovali touto pesničkou pri narodení toho dievčatka. Takže Kaylee, ženské meno, dnes dosť populárne práve vďaka skupine Marillion. Druhé miesto. O prvom mieste som dosť dlho rozmýšľal a vyberal som z dvoch piesní. Tá prvá pieseň je sa volá Mama a je od skupiny Genesis a tá druhá je In the Air Tonight a spievajú Phil Collins. No a iste viete, že aj tú prvú spieva Phil Collins, lebo Phil Collins bol vlastne spevák skupiny Genesis v čase, keď pieseň Mama teda vyšla. Obidve tie piesne mám veľmi rád, ale nakoniec som vybral In the Air Tonight. In the Air Tonight, pieseň, ktorá vlastne otvára prvý solový album Phila Collinsa. Ono je to tak, že Phil Collins bol dosť nenápadný člen skupiny Genesis, najprv iba bol bubeník, drobný bubeník v pozadí. A potom sa začal spievať, ale autorsky sa veľmi nedostal k slovu a tí ostatní členovia ho teda zatieňovali, aj keď podľa môjho názoru bol odjakživa vždy najlepším muzikantom skupine Genesis. Až potom, keď všetci členovia skupiny vydali svoje viac alebo menej úspešné albumy, tak vydal ten svoj prvý solový album Phil Collins. No a to, čo potom nastalo, tak tí ostatní členovia mohli sa len takto dívať, ako vysoko vyletel ten ich nenápadný bubeník. Naozaj stalo sa to udalosťou komerčnou, umeleckou a album Face Value je dodnes považovaný za jeden z najvýznamnejších albumov popovej hudby. A otvára ho práve pieseň In the Air Tonight. Asi neexistuje žiadna iná pieseň s tak známym nástupom bicích, ako je práve In the Air Tonight. Ale paradoxne tá pieseň začína automatickým bubeníkom, ale to neznamená, že tá pieseň je nejaká mechanická, počítačová, naprogramovaná. Ten automatický bubeník je tam ako vyjadrenie času, ktorý je presný a rovnaký každému človeku. A to, čo s tým časom človek spraví, je už jeho vecou jeho citov, slobody. A práve to tá pieseň vyjadruje, ten zvuk automatického bubeníka spojený s kvíľivou gitarou, s rozloženými akordami, klávesov, synkopickou bas-gitarou a potom veľmi, veľmi emotívnym spevom Phila Collinsa. A v polovičke piesne nastupujú práve bicie ako obrovský kontrast k tomu automatickému bubeníkovi.
Tiež som bol na koncerte Phila Collinsa v Paríži pred 3 rokmi. A pieseň In the Air Tonight bola naozaj vyvrcholením toho koncertu a na každom koncerte Phila Collinsa toto tým zlatým klincom každého koncertu je táto pieseň. Čiže In the Air Tonight, Phil Collins. Ešte poviem takú vec, rozprával som už o Beatles, o Johnovi Lennonovi a Paulovi McCartneym. Práve ten zázrak Beatles bol v tom spojení Lennona s McCartneym. Lennon reprezentoval fantastický muzikant, gitarista, spevák, autor, ale reprezentoval tú takú živelnosť pre mňa, tú slobodomyselnosť, vtip, odviazanosť a McCartney rovnako vtipný, odviazaný, slobodný, ale skôr pre mňa reprezentoval tú absolútnu poctivú muzikalitu a hlbokú teda harmonickú schopnosť myslieť harmonicky, komponovať a mať spústu tých skladateľských nápadov, využívať rozličné štýly. A toto, keď sa spojilo v Beatles, tak vzniklo niečo neopakovateľné. A ja mám práve pocit z Phila Collinsa, že práve v ňom ako v osobe sa tieto dva póly spojili do jedného človeka a v tých jeho piesniach to cítim. Nakoniec na tom istom albume Facevalu je nádherná cover verzia Beatlesovky Tomorrow Never Knows. Čiže Beatles a Phil Collins pre mňa sú naozaj veľmi blízky. Tak ale do týchto dnešných top 5 som vybral práve preto, že mi je to také blízke túto pesničku In the Air Tonight Phila Collinsa, čiže number 1 mojich top 5 hitov je In the Air Tonight Phil Collins. Ďakujem za vašu pozornosť.